Prešniku, ty kokoče, to je môže tu kluku útočiť do piči. Prešniku je na to. Toto sú zvieratky, ty kokot, to je boha, to je kokot Krista, to je ten taký kokot, by nemal auto, oni to znome, Čech vyjebaný sprostý, on je do pičany videa, nie že ešte to aj vyrábaš, boha mu jeden. Daj čo si jen tam ze spodu mi to potáhne, ešte ja nechcem kuš podmieť, lebo to raz on je jeden na to liter benzína, je to v piči a ho jebem aj celý oný, do boha. Kurva vyjebaná, skurvená aj nejakú vykurvenú hrču. Piče, aj mám, kedy sa to piče jeba, to je s nejakým pojebaným šrepom vyjebaným. Piče. 5 rokov jeba nejakú zaskurvenú onu. A ja zebereš chladnú, ako pokoty, aj tam že to rád, je to. Máte to povedať, Maja. Tuto. Ešte aj čas, aký si na piču, kedy sa aj to mi leze na nervy, ešte boha mu jeden vyjebaného Krista tam. Môžem sa dosť do piči, nie? Je to možné do piče, kto vie? Točí ho? To si.